Pochválený bude Ježiš Kristus, všetkým ľuďom dobrej vôle. Je to tvoja nevesta? To je moja nevesta. Tak, máme tu 50% svadby, musím sa spýtať aj z druhej strany. Veronika, je to tvoj ženích? Je to môj ženích. Máme tu 100% svadby. Želám vám zdravia a sily, aby ste sa z nás a našich detí tešili. Gabriel, beriem si teba, Veronika, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani nešťastí, ani zdraví, ani v chorobe, že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Veronika, beriem si teba, Gabriel, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Čisto to otvoríme, tak krásne vám prejde celý život. Dobrý podvečer, milí naši svadobní hostia. Chcel by som vás privítať na našej svadbe. Chcel by som sa poďakovať našim rodičom, Veronkyným, za to, že som si mohol zobrať takú úžasnú ženu. Ďakujem vám, že ste ju tak dobre vychovali. A chcel by som sa poďakovať aj mojim rodičom, mamine, už po večnosti. Verím, že sa s nami teší. A ocinovi ďakujem za všetku lásku, starostlivosť, podporu. Ďakujem. Radosti žiaľ dožívam stále na novo. Striedania tieto mi podáva niekto, sú ako vietor za horou. Raz ako búrka, raz ako Vánok povieva. Raz je tu, raz tam, ticho sa pýtam, či takto láska dozrieva. You can count on it every time. It won't always be easy, just as sure as the sun will rise. I'll be there when you need me, with every tear that falls from your eyes. Oh, you have me completely. I'll be there when you need me.
where we both belong. Fate, a plan